Tak je to pre mňa taký špeciálny moment, že sa vraciam kvázi do mojej domovskej organizácie, ktorú Octagon určite je, takže užíval som si, ak ma prijalo publikum a bol to taký pekný moment pre mňa. Amsterdam bol taký v pohodičke, vyjadrili sme si obidva aj rešpekt pred tým, ja ho tiež rešpektujem, myslím si, že ja mám mňa, takže bolo to všetko v takom športovom duchu a na zápas sa teším. Idem si zobrať naspäť opasok, ktorý som tu zanehal, keď som odchádzal do UFC, takže je to pre mňa špeciálny zápas určite. Přebolelo už to ukončení smlouvy z UFC, to, že vám neprodloužili smlouvu? Prebolelo to určite, áno, prebolelo to. Hej. Myslím si, že som si tam neurobil hanbu, zanechal som si tam akože dobrý odkaz, ako keby, takže dobré skóre, odchádzam akýby so vstýčenou hlavou odtiaľ, takže som teraz veľmi zvedavý, že čo ma čaká, aký nový príbeh, nové príležitosti v Octagone, s Octagonom, takže teraz som šťastný. Boli tam nejaké náznaky už aj v minulosti, pár zápasov dozadu, takže že dbajú na to, aby som tie zápasy ukončoval, čo bohužiaľ neprišlo, takže bolo to také, že dalo sa to aj čakať, ako keby, keď to tak môžem nazvať, ale myslel som si, že poslednými dvoma zápasmi, že som ten výkon spravil celkom fajn, že menej som klinčoval, čo nie je až také atraktívne pre toho diváka. A snažil som sa akože aj potom ukončiť, bohužiaľ to neprišlo a dúfal som, že ma po týchto dvoch zápasoch ešte predĺžia, ale tak je to ako to je a teraz sa teším na svoju novú cestu Octagonu. Chcem vyhrať ten titul a chcel by som ho tu držať a obhajovať, takže veľmi som zvedavý, že čo všetko ma tu čaká. Jak bys porovnal ten level UFC soupeřů, který si potkal proti tomu Willu Flairiovi? Akože proti superovi Willa Flairiho? Ne, level... Ja si myslím, že Will Flair je kvalitný zápasník, čo aj dokázal v tých predošlých zápasoch, ktoré už mal v Octagone, takže ja si myslím, že nejaký markantný rozdiel tam si myslím, že nebude. Myslím, že Octagon už nosí dobrých bojovníkov, aj upisuje dobrých bojovníkov, som aj ja príkladom napríklad, takže tá úroveň je ako na vysokej úrovni určite. Budeš tlačiť, aby sa zápas odehrál v Bratislave? Uvidíme, som otvorený ako keby každej možnosti. Myslím, že aj O2 Arena by nebolo akože nebolo zlé miesto na konanie toho zápasu, predsa len je to taká špeciálna arena, takže uvidí sa, ako sa dohodneme. Myslím si, že Will, keď ma vyzýval, tak tam písal, že jemu nejako nepasuje moc ten termín, takže uvidíme, ako sa dohodneme. Bratislava je tiež pre mňa špeciálny turnaj, tiež som tam zápasil niekoľkokrát v Bratislave, takže buď Bratislava, alebo O2 Arena. On tam přál šťastné Vánoce vlastně, to trošku jako náznak byl, ne? Tak asi áno. Jak jiný Martin Budaj se vrací do Octagonu po těch 4 letech, jestli to říkám dobře? Jak iný? Určite skúsenejší a oveľa tvrdší bojovník, ako keď som opúšťal Octagon na Peslin. Ondra to říkal sám, musel si slavit asi z peněz, ale když to sečteš vlastně jako daně v Americe a spol, musel si slavit hodně vlastně oproti UFC v Octagonu? Poviem to len tak, že ponuka bola veľmi, veľmi fajn a som veľmi spokojný. Ty jsi byl u Ariela Helványho, což už je jako meta opravdu, to se nedostane jen tak někdo. Co to pro tebe znamená, že se tam objevil vlastně, že ten tvůj příběh je takhle vlastně sledovaný? Bolo to veľké prekvapenie pre mňa, že som dostal pozvánku do jeho show. Sledujem ho, je to obrovská osobnosť, MMA alebo žurnalistiky bojových športov, takže bola to pre mňa aj veľká česť, že som sa tam mohol ocitnúť ako vlastne prvý Slovák. Takže mal som z toho radosť a že som vlastne mohol aj porozprávať niečo o tom svojom príbehu. Cítil jsi z toho, že ten zájem u toho Ariela takhle byl, že opravdu to UFC je takovýhle biznis takhle tvrdý, vlastně hrozně tvrdý? Takže je to tvrdý biznis, ale zase nechcem zvaľovať ako keby vinu na nich. Ja som mal do určité ukončenia, ktoré tam bohužiaľ neboli, takže bolo to tvrdé, ale bolo to možno, nechcem povedať, že zaslúžené, ale myslím si, že mohol som tam ešte zotrvať a ukázať, mohli ma postaviť s nejakým lepším súperom, vyššie rankingov postaveným a možno by tie zápasy vyzerali úplne inak, takže ale áno, je to tvrdý biznis. Nebyla ve hře třeba varianta, že by si souhlasil se snížením platu, abys tam mohl zůstat, protože vlastně o to šlo, jestli se vlastně vyplatíš, vlastně to, jaký zápasy předvádíš a jakou výplatu máš. Ja si myslím, že akože tú rolu hralo viacero faktorov, ale môj manažment, ako cez manažment sme ponúkli, že nechceme akože zvyšovať peniaze,
možno, že sme akože ochotní ešte kľudne aj znížiť. Takže bolo pre mňa dôležité tam ostať, zostať aj v rankingu, na čom som tvrdo pracoval, takže bohužel nepomohlo ani toto. S vedením si o tom mluvil, nebo ne? Jako Dana White, někdo takový, jako s tebou mluvil o tom? Nie, ja som jednal, akože, alebo respektíve ani nie ja, ale môj manažment jednal s matchmakerom UFC, čiže vôbec do toho nebol zahrnutý ani Dana White, ani Hunter Campbell, čo vlastne muž číslo 2 po Dana Whiteovi. Takže jednalo sa iba s matchmakermi. Vyrovnal vlastně tu nepříjemnost té situace třeba i ta podpora těch světových šampionů, celý MMA komunity, včetně tvýho soupeře Bučiči? Určite bolo to veľmi pekné, nečakal som takú podporu, lebo väčšinou boli tie názory také všelijaké pol na pol, takže teraz veľmi ma potešilo, že vlastne tá MMA komunita, jak fanúšci, nominári a aj zápasníci mi vlastne vyjadrili obrovskú podporu, čo si veľmi vážim a bolo to veľmi pekné a pomohlo mi to akoby zvládnuť toto ťažké obdobie alebo vyrovnať sa s tým, aké by, lebo bola to smutná situácia pre mňa, chcel som dotrvať v tom UFCčku. Určite by to potešilo, keby dostajem akože ponuku naspäť sa dostať do UFC, predsa len je to Liga majstrov, takže potešilo by to určitě. Martine, ty jsi mi pár let zpátky říkal, že mnohem víc lidí ví o tom, kdo je Vemola, než z jakého města seš. Teď jsi byl v UFC. Cítíš se jako trošku víš, jako máš to sebevědomí narostlý vlastně, že jsi byl v UFC, že jsi tam měl tu pozitivní bilanci, jakoby, jak ta sebedůvěra narostla? Tak myslím, že od zápasu k zápasu to je vidieť, že tá sebadôvera mi rastie, takže odkedy som v UFC to rastlo od zápasu k zápasu, takže narastlo mi, samozrejme som si vedomý, že mám ešte veľa medzier, veľa vecí, na ktorých ešte musím zapracovať a tvrdo makám, aby sa to všetko zmenilo a aby som bol stále lepší a lepší zápasník. Takže ukončoval zápasy? Áno, samozrejme. Když jsme mluvili o té podpoře různých zápasníků, jak na to reagovali tví kolegové z Anglie, Tom Aspinall a podobně? Tak poslali mi správy, samozrejme spolupracoval som aj s jeho otcom, ako keby, že sa mi staral o nejakú časť toho manažmentu, lebo že prestupujem aj k ním do týmu, takže spolupracujeme na tejto úrovni a samozrejme poslali mi podporné správy a že proste nech sa držím a uvidíme, že čo bude a chystám sa vlastne aj tam, čo skoro na kemp, tak sa s nimi stretnem a to môžeme bližšie pokecať. Přemýšlel si, že sa tam odsťahuješ natrvalo? Natrvalo nie, ale premýšľam tam, že si tam zoberiem akéby nájom a že budem tam jazdevať, alebo takže nech som tam väčšinu roku. Podľa potreby, ako bude treba, aj vlastne ak tým bude potrebovať sa pripravať, ak budú zápasy a tak ďalej, aj jak budem potrebovať byť tam na príprave, tak, ale chcem si tam zobrať určite nájom a jazdiť tam akože čo najviac tam byť času. Martin, jak to bereš jako pohodově? Nechceš přece jenom trošku naštvaný vlastně, jak to všechno dopadlo? Ani nie, že naštvaný, ale skôr prvotne ma to zamrzelo, ale teraz som spokojný, že sme to vlastne dotiahli do úspešného konca, celú túto situáciu, čo sa stala a veľmi sa teším, že čo ma čaká v oktagone. Idem si pre titul a chcem ho tu brániť. Jak si vlastně prožíval ty své zápasy v UFC, kde jsi byl úplně cizinec, nikdo tě neznal a teď vlastně se vracíš a zase ti tady budou lidi strašně hrát dopředu? Tak budem si to určite užívať. Páčilo sa mi, ako ma aj ľudia túto prijali a s veľkým potleskom, takže veľmi sa mi to páčilo a zahralo to na srdci, takže určitě si to budeme užívat do budoucna. V těch posledních týdnech si ty byl tam main story i těch amerických médií, už jste tady zmínili Ariel Helwani. Myslíš si, že ty teď můžeš vlastně přinést víc pozornosti oktagonu, že to je ta stáj, kterou ty jsi vybral? Myslím si, že určite to, vlastne táto celá situácia paradoxne začalo rezonovať moje meno až potom v Jadzove, takže určite to priniesie nejaké svetlo aj teraz. Myslím, že bude sa o tom písať aj dokonca Ariel hovoril, že nech mu vlastne dám vedieť, že kde skončia moje kroky, takže myslím si, že to ešte zarezonuje a že myslím si a dúfam, že to oktagonu tiež priniesie nejakú publicitu alebo nejaké čísla a aj mne a spolu nech rastieme čo najviac. Cítíš, že tady to může být ten nejkvalitnější zápas, který kdy byl v oktagonu? Nechcem nikomu krivdiť, myslím si, že akože tie kvalitné zápasy sme ich tu videli akože veľké množstvo, ale myslím si, že s Willom predvedeme akože myslím, že atraktívny zápas pre oko diváka a na vysokej úrovni. Zdravím vás, fanoušci MMA a fanoušci Fightu. Moc děkuji za podporu našeho podcastu a chci vás pozvat i na naše kanály na podcastových aplikacích. Najděte si nás na Spotify a na Apple Podcastu a odebírejte nás a my vám to usnadníme. Koukněte se do popisku, tam klikněte na odkazy a nebo si nás rozklikněte přes přiložené QR kódy. Fight tě ve sluchátkách zpestří jak ranní běh,
tak rutinu v posilovně nebo třeba jen jízdu autem. Dva roky ma prenasledovali zranenia. Vedel som však, že takto to nemôže skončiť. Prekročil som svoj tieň a krok za krokom som sa vyškrebal späť na vrchol. Gold, prémiové nikotínové sáčky.